Pán generál, nachádzame sa vo Vinohradoch nad Váhom, na mieste, kde príroda sa dosť nepríjemne zahráva s jedným z rodinných domov. Môžete povedať, na čo ste sa dnes boli pozrieť? No tak samozrejme, ozbrojené sily alebo armáda, ako vy hovoríte, je predurčená na to, aby pomáhala obyvateľom v rámci domáceho krízového manažmentu. Je to taká typická situácia, už pán minister Galko takýto precedens použil v priestoroch Novák, alebo respektíve v Handlovej, kde sme mohli takýmto ľuďom pomôcť. Sú to obyvateľia Slovenskej republiky, sú to daňoví poplatníci, úloha ozbrojených síl, aby pomáhala v takýchto situáciách. Samozrejme, zrekonštruovali tieto priestory, urobia sa tu vrty, prieskumy na armáda, alebo ozbrojené síly sú tam pripravení po určitej dobe tu zasiahnuť, tak aby sme pomohli týmto obyvateľom Slovenskej republiky a určite, že v našich silách bude preto, aby sme túto prácu tu zdynamizovali. Pán generál, máme teraz zlé počasie. Ako to bude s tými prácami? Kedy začnú? Aká technika bude nasadená? Koľko ľudí? Tak samozrejme, ako som už povedal na úvode môjho vystúpenia, musia sa robiť tieto prípravné práce, vytýčiť, rekonštruovať tieto priestory, robiť tieto piliere alebo sondáže. A počítam, že v pondelok 9.00 do 60 príslušníkov ozbrojených síl tu nastúpi, tak aby v maximálnej krátkej dobe mohol pomôcť obyvateľom tejto obce. To znamená, že bude sa robiť ručne, alebo samozrejme, terén je tu taký a priestor, že žiadna technika sa tu nedá využiť, to znamená klasickou metódou, to znamená ručne lopaty, krompáče, možno nejaké fúriky, tak aby sme tieto priestory urobili tak, aby boli použiteľné pre ďalšiu techniku. Pri slovčko sme hovorili s generálom Vývlekom, ktorý prislúbil pomoc ozbrojených sil Slovenskej republiky. Môžete túto situáciu popísať momentálne? Skutočne prebehli tu na mieste zosuvu rokovania a zo strany ministerstva obrany bola prislúbená účinná pomoc na pondelok, keď by malo prísť 60 vojakov na výruby hustého porastu a odvodnenie svahu. Ja som touto cestou veľmi vďačná, že sa veci pohli a môžem poďakovať kompetentným za účinnú a rýchlu pomoc.